Široké, to sú taká dedinka stredisko a majú tu lekára, farára aj zubára. A od roku 2010 aj vlastnú menu. Širocký Sokol. Samozrejmosťou sú potraviny krčmano. Oni tu majú kadernícky salón, kozmetiku, pedikúru, banku aj bankomat. O pošte a lekárni ani nehovoriac. Všetko. To je zasluha našeho starostu. Chodza tu sem tých dedinov, lovče, víťaz. Vo väčšine obchodov berú aj obecné platidlo a jeden sokol má hodnotu 1 eura. Obec ich dala vyraziť v Kremnici. Ľudia si ich môžu kúpiť alebo ich dostať pri rôznych príležitostiach ako dar alebo výhru od obce. A potom už stačí vybrať sa na nákupy. Prevádzok je 7. Ale ja vám iba sokoly môžem? Môžete, kľudne, môžete. Platiť nimi môžu aj turisti, ktorí si ho kúpia len tak na pamiatku. Priamo tak podporia miestnych podnikateľov. Nás to teší, že niečo nové máme v obci. Je to svojím spôsobom aj podpora lokálnej ekonomike. Medzistarovisky. Ak vám po návšteve Širokého nejaký ten sokol vo vrecku zostane, môžete si ho nechať na pamiatku alebo navštíviť miestny kostol. Sokoly tu berú aj do zvončeka. Vyzbierané sokoly fungujú podobne ako stravné lístky. Obec ich potom podnikateľom a farnosti preplatí a opäť ich dá do obehu. Podobne lokálne meny fungujú aj v iných štátoch Európskej únie, najmä západných. Obci Široké, ale slovenské prvenstvo už nik nevezme. Chceme ďalej 2-sokolovú mincu a 5-sokolovú mincu. Zo Širokého Vlado Jurek, televízia Joj.